44, Juraj Hovančík. A už vidíme, prichádzajúce mužstva, potlesk pre obidve mužstva, domáce mužstvo Sparta Bratislava dnes v tejto zostave. Číslo 1 Peter Solinka, 6 Peter Kumačík, 7 Pavol Kosík, 10 Martin Čeráček, to je kapitán, 11 Vladimír Kukoň, 14 Peter Šulek, ďalej 15 Roman Častulí, 20 Tomáš Marček, 21 Tomáš Bruško, 24 Matej Sila a 26 Peter Slánek. Tak ako ich na ihrisko na začiatok stretnutia poslal domáci tréner pán Vladislav Hudec. Dovolte mi, aby som privítal aj delegátov stretnutia pána Petra Barnu a pána Vlastislava Laskovského Ľubov z Prešova a predstavme si ešte rodovcov stretnutia. Košicami 1-0 gólom Petra Šuleka v prvom polčase. Opakujem ešte raz, čaká nás jedno kolo v Ružomberku, tam protestujeme v nedeľu 26. a hrá sa zápas v Ružomberku, vyhrala 17:30, ale dnes herecký výkon a Standing Ovation si hráči zaslúžia. Všetci počínajú od Peťa Solničku až po nášho maskota Slivka. Tak, s konštatovaním mnohé prekvapíme. Možno sa už zmenili, ale neoficiálne, čo bolo. Žilina Prešov 2-1. 2-1. Ďalej. Trnava Bystrica. 0-1. Na Trnava si to teda, aby som povedal, že ani nie skomplikovali, ale trošku nie. Vedeli sme, že Košice hrajú technický futbal, čo na konci dokázali v podstate na tej situácii nebezpečné, by sme mohli rozhodnúť možno skôr, ale sme radi, že opäť skoro plný štadión, predsa len stredo týždňa, to bol asi problém zaplniť a vytlieskaný, takže taká dobrá pohoda sa potvrdila z tých zápasov. Minulý týždeň sme boli trošku smutní, že sme mohli byť vyššie, ale myslím si, že sme v takých reálnych vodách. Samozrejme, že pre nás máš vynikajúce hore, takže som veľmi spokojný s celou sezónou, dá sa povedať, keď máme ešte zápas, ale v týmto domácim zápasom sme chceli hlavne fanúšikom našim sa odvďačiť víťazstvom a som rád, že sa to podarilo.